do vrchného záhona, sem k Borovici, sadím gaury. Gaury majú rady priepustnú pôdu, majú rady slnečné stanovište, nesvedčím veľmi zamokrenie a to je presne to, čo toto miesto spĺňa. Ale na to, aby dlhodobo prosperovali a prežili, samozrejme potrebujú viac ako len priepustnú pôdu. A preto robím to, čo robíme v podstate pri sadení každej jednej rastlinky už niekoľko rokov. Aj gaurám doprajem mykorýzne huby. Mykorýzne huby sú tzv. Huby nižšieho rádu. Sú to huby, ktoré kooperujú koreňovým systémom vyšších rastlín. Princíp je jednoduchý, oni sa v podstate pri kontakte s pôdnou vlahou aktivizujú. Čiže ako náhle ja gauru zasadím, treba, to je dôležité, obsypať koreňový systém týmito hubami, lebo musia byť v priamom kontakte s korienkami. Oni sa totiž napoja priamo na jestvujúce korene vyšších rastlín a začnú rásť, začnú doslova predlžovať vlasovčicové korienky týchto rastlín tým, že rastú svojimi telami, svojimi hýfami, tým podhubím, ktoré vlastne vytvoria pod povrchom pôdy, vytvoria celú sieť. Výsledok je taký, že vlastne koreň rastlinky ako keby oveľa väčší, oveľa mohutnejší, má väčší dosah, čiže dosiahne vodu aj z väčšej hĺbky. Takže my už naozaj dlhé roky to takto robíme, sadíme ich aj s mykorýznymi hubami, všetky rastlinky bez rozdielu a preto teda mykorýzne huby doprajem aj týmto gaurám v tomto vyvýšenom záhone.